Je pondelok večer, neskoro večer, lebo máme krátko po 10. hodine. Na telefónnej linke mám Števa Havlíka, ktorý zajtra by mal odletieť na súťaž do Chicaga. Dobre si pamätám, Števo, zajtra odchádzaš. Aj keď nepadím, aj keď odletí lietadlo, tak odletím. No. Ja som videl interviu, kde si rozprával o Chicagu, ale mňa by zaujímalo, ako vyzerá aktuálne Števo Havlík. Kvôli tomu, že viem, že ten posledný týždeň je pre každého súťažiaceho veľmi náročný. Dnes máme pondelok, takže nejakým spôsobom sa zhodnúť, ako vyzeráš v podstate 6 dní pred nástupom na súťažné pódium v Chicagu. No to ťažko sa to hodnotí, ako vyzerám. Ja som dneska bol ešte posledný tréning dvoch, ktorý mi celkom išiel, aj som vládal aj všetko, takže z toho titulu som spokojný. Váha mi ukazuje okolo 105 kg, takže dobre, ale už to nejak neriešim, už to len treba nejak dobojovať. Čo sa týka formy, keď som ťa videl naposledy, tak som hovoril, že ešte treba zapracovať na tom povrchu. Predpokladám, že sa to výrazne zlepšilo. Tak vtedy prešli 3 alebo 4 týždne, takže za 4 týždne to tej makačky sa niečo musí stať. Ja dúfam, že sa to pohlo. Ja som spokojný. Vieš, aký máš súperov? My sme nejaký zoznam súťažiacich zverejnili aj u nás na webe. Čím by si ty chcel konkurovať tým, ktorí tam nastúpia na pódium? Dáme za to turistike, tak čím asi pripravenosťou, no tak ja dúfam, že mi to celkom dobre vyšlo a uvidíme, ako prebehne ten záver, ale všetko sa bude riešiť až na pódium. Ja budem spokojný, keď ma vyťahnu do tej prvej porovnávačky, aby som vôbec dostal šancu si s nimi zasúťažiť a tým budem spokojný. Vieš čo, čakal som, že povieš, že symetriou a estetickou postavou z toho dôvodu, že pokiaľ viem, tak ostatní, každý má nejaký defekt. Nie sú to estetické formy kulturistov, sú to skôr také ozruty. Takže formu by si chcel prekvapiť, tak? No, tak toto je zase iná súťaž ako New York Pro a sú tam úplne iní pretekári, takže ťažko povedať, je tam pár mien, ktoré sú dosť známe a určite ich budú ťahať dopredu, ale tak ja si myslím, že všetko sa rozhodne na tom pódiu, takže uvidíme to na mieste. Akým spôsobom budeš ladiť formu tesne pred nástupom na pódiu? Tak ja mám už vyskúšané nejaké štandardy svoje, ktoré mi fungovali v posledných prípravách, tak určite nebudem špekulovať a vymýšľať nové veci. Pôjdem to, čo mám vyskúšané, takže ja nejakú vážnu cukrovačku nerobievam. Sťahujem vodu nejakých 24-30 hodín pred súťažou. A to je všetko. No. Tak, a keď to mi to dobre otečie a dostanem ten glykogen do tých svalov, tak by to mohlo vyzerať dobre. Do Chicaga odchádzaš zajtra. Ak sa si dobre pamätám, z toho posledného interviu, ktoré sme spolu robili, tak spomínal si, že čakajú ťa tam priatelia z Čech. Platí to stále? Hej, platí to. Bude tam na mňa čakať Michal Tryska aj spolu s Jozefom Holičom, takže dúfam, že chlapci sa mňa postarajú a bude to dobrý výlet. Čiže ty podporu budeš mať. Aký je tvoj plán pobytu v Chicagu? Prídeš od súťaži a vrátiš sa domov, alebo niekoľko dní sa tam zdržíš? Nie, nebudem sa tam zdržiať. Súťaže v sobotu, v nedelu v podstate mám nejaký deň na regeneráciu a v pondelok niekedy po obede to letí naspäť, takže nebudem sa tam držať. Pred Arnold Classic amatérov v Kolumbuse sa objavili niektoré videoklipy, tvoje videoklipy, na rôznych weboch. Ako to aktuálne vyzerá teraz s nejakou propagáciou pre touto súťažou? No, videoklipy sú v Amerike na serveroch naťahané, takže čakám na zverejnenie už pár dní, ale dávajú si na čo stať. Dúfam, že to do súťaže stihneme. Kde všade si poslal videoklipy pred radmi? Dohodli sme sa z Muscle Development a z RX Muscle, s Devom Palombom, takže oni prislúbili nejakú podporu, tak uvidíme. Čo sa týka fotografovania, nemáš niečo dohodnuté priamo v dejisku súťaže v Chicagu? Nie, zatiaľ nemám nič dohodnuté. To, čo sme sa bavili naposledy, to Las Vegas to padlo, takže budem mať asi viac kľudu, sústredím sa na tú súťaž. Fotografovanie necháme na jednotlivý. Ak si dobre pamätám z toho interviu pre ten český portál alebo českú webovú stránku, ty si tam vravel, že po súťaži v Chicagu sa rozhodneš čo ďalej.
Ak to bude mať pre teba zmysel, ak uvidíš, že máš na to, aby si bol úspešný v porovnaní, v konkurencii s borcami, ktorí tam budú, budeš pokračovať ďalej, ak nie, a nedopovedal si. Čiže čo zvažuješ po Chicagu? Ak nedám si viac času a budem pokračovať ďalej, tak ja mám v roku, budem mať 38 rokov a v tej kulturistike to nie je smrť ešte, takže nejaké 44-45 ročný pretekári ešte súťažia a dokážem, darí sa im aj vyhrávať nejaké súťaže, takže ešte mám tam nejaký priestor na to, aby som sa zlepšoval. Ja som sa dal na tú profi dráhu s tým, že ja by som rád raz nejakú profi súťaž vyhral, tak ešte sa posnažím. Uvidíme, že že čo povie tá súťaž, koľko času budem potrebať na to, aby som mohol vyrovnať celý super. Čas vlastne ukáže, akým spôsobom sa budeš hýbať a ako sa rozhodneš. Kto ťa všetko, myslím, že okrem toho BMXX a Gaspu ešte podporuje v ceste do Chicaga? Tak už asi len jediný človek, a to je Pišta Semko z Vranova, ktorý mi už dlhé roky pomáha, a ne, zabudol by som ešte Ľubo Pidaň. Vranovčania, východňari pomáhajú východňarom. Od nich určite nejaká podpora vždy mi prišla, aj mi prišla teraz, a veľká vďaka im za to, lebo dneska to už nie bežne. Tých peňazí je strašne málo, ja som rád, že práve oni ti pomáhajú ďalej. No, ak si dobre pamätám, ty si vravel, že v tomto roku už nenastúpiš na žiadnu súťaž. Čo plánuješ robiť, myslím, v tom profesionálnom živote alebo v profesnom živote po Chicagu? Čo si si naplánoval? Tak v prvom rade som si naplánoval dovolenku, pretože som nebol na dovolenke a nepamätám. Takže hneď, ak sa vrátim, pozriem si nejaký last minute, a keď sa bude dať, tak na druhý deň odídem, aby som konečne vypol a dal sa dohromady a fungujeme ďalej. No, kulturistika je beh na dlhú trať a tam sa veci nemenia v priebehu týždňa alebo dvoch, takže budem makať ďalej na sebe a uvidíme, kam sa dostaneme. Dovolenka, máš nejakú obľúbenú destináciu, kam by si chcel ísť, alebo je ti to jedno, len potrebuješ si oddychnúť? V podstate mi to je jedno, ale svojí nikoho sme rozprávali, že by sme sa išli pozrieť na Sardíniu, ja som tam ešte nikdy nebol, som počul o tom ostrove, veľa chváli, že vraj tam je strašne pekne, tak asi niečo tam. Prečo, ak si dobre pamätám, na Sardínii bol tvoj sponzor Števo Semko, takže skús mu zavolať, on ti dá nejaké referencie. On ti povie, že ako tam je. Dobre, ja verím, že všetko veľmi dobre dopadne. To znamená, že tvoje vystúpenie v Chicagu bude úspešné. Nehovorím o výsledku, hovorím o forme. Kvôli tomu, že ak budeš mať formu, tak to som rával aj naposledy, si schopný postaviť sa komukoľvek. Ja ťa poprosím, keď budeš v tom Chicagu, nájdi si prosím ťa nejaký telefón. My môžeme volať do USA v podstate za pár centov. Takže spojíme sa s tebou a pre našich poslucháčov, pre návštevníkov portálu Vizla by si sprostredkoval prvé dojmy zo svojho vystúpenia. Ďakujem pekne za rozhovor, iba pripomnem všetkým. Na telefónnej linke som mal Števa Havlíka, jediného aktívneho slovenského profesionálneho kulturistu, ktorého tento týždeň v sobotu v Chicagu čaká premiéra na profesionálnej scéne. A my všetci mu prajeme všetko dobré. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem aj ja, čo sa týka toho telefónu, určite s tým nebude nejaký problém a spojíme sa a porozprávame sa, ako to celé prebiehalo, a ešte raz díky moc za podporu a dúfam, že nie naposledy.